Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. V kapitole Cyklus While nás čaká posledné cvičenie. Na riadku 1 tu deklarujeme premennú f, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. V tom prípade začíname vytvorením funkcie. Definícia funkcie začína na riadku 1. Vytvárame premennú f, ktorej hodnotou je referencia na tú funkciu. Pri deklarácii funkcie nás nezaujíma jej telo, takže toto všetko preskakujeme a dostávame sa až na riadok 9, kde deklarujeme premennú x, ktorej hodnotou je referencia na tento objekt. Podobne ako pri funkcii, keď sa na pravej strane od operátora priradenia nachádza funkcia alebo objekt, začíname tou funkciou alebo tým objektom. Takže vytvárame objekt, vlastnosť list. Tento objekt má 5 listov. Teraz vytvoríme tú premennú x. Hodnotou bude referencia na ten objekt. Sme na riadku 10, kde voláme funkciu f s argumentom x, čo je referencia na tento objekt, a zaujíma nás aj výsledok. Ten výsledok si potom uložíme do premennej x. Keď voláme funkciu, musíme pamätať na zadné vrátka, kam sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 10. Pri volaní funkcie si vždy vytvárame frame. Prvou premennou, ktorú vytvoríme, je vždy premenná, ktorej meno sa rovná parametru tej funkcie. Parameter je list a hodnotou tejto premennej bude hodnota premennej x, čo je referencia na tento objekt. Všetko máme pripravené, ideme do tela funkcie. Tu vytvárame premennú i. Premenná i slúži väčšinou ako počítadlo. Do tej premennej i si uložíme primitívnu číselnú hodnotu 0. Máme tu cyklus while. Ten sa bude opakovať to vtedy, pokiaľ nám tu nenastane nepravda. Momentálne v i je 0, 0 je menšie ako 3, čo je pravda, takže sa vykonajú tieto dva riadky. Do premennej i vložíme to, čo tam je, plus 1. Primitívna číselná hodnota 1. Teraz do premennej list vložíme iný objekt. Ten objekt si musíme najskôr vytvoriť. Ten objekt má vlastnosť chvost. Hodnotou tej vlastnosti je hodnota premennej list, čo je referencia na tento objekt. A máme tu aj druhú dvojicu, vlastnosť hodnota. Tak vlastnosť je list. A hodnotou je to, čo získame, keď sa z tejto premennej, ktorej hodnotou je referencia na tento objekt, dostaneme až tejto vlastnosti lif, čo je 5. A pripočítame trojku. 5 plus 3 je 8. Sem vložíme číslo 8. Nesmieme zabudnúť ten novo vytvorený objekt priradiť k premennej list ako referenciu na tento objekt. Takže nastav referenciu a zmeníme referenciu z tohto objektu na tento objekt. Sme na konci. Znova ideme preskúmať, či stále platí tá podmienka. I je 1, 1 je menšie ako 3. Tu premennú i zvýšime na 2.
Do premennej list priradíme objekt. Na pravej strane je objekt. Musíme vytvoriť nový objekt. Nemodifikujeme ten pôvodný, ale nový. To je tak vždy. Keď je na pravej strane od operátora priradenia objekt, vytvárame nový objekt. Takže vytvárame objekt. Vlastnosť chvost ukazuje na hodnotu premennej list, čo je referencia na tento objekt. Druhou vlastnosťou je list. Do tej uložíme to, čo dostaneme, keď zistíme hodnotu premennej list, čo je referencia na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť lif, čo je 8, a k tej vlastnosti ešte pripočítame trojku. 8 plus 3 je 11. Nastav primitívnu číselnú hodnotu 11. Nesmieme zabudnúť zmeniť tú referenciu, takže list už nebude ukazovať na tento objekt, ale na tento. Opäť ideme testovať podmienku, i máme 2. 2 je menšie ako 3, zvýšime to počítadlo na 3. A opäť musíme vytvoriť nový objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť chvost, to ukazuje na hodnotu premennej list, čiže na tento objekt, nastav referenciu, vytvoríme aj vlastnosť list, leaf. Hodnotou bude to, čo dostaneme, keď sa z premennej list dostaneme na jej hodnotu, čo je referencia na tento objekt. Tu si zistíme lif, lif je 11, 11 keď pripočítame 3, 11 plus 3 je 14. A zmeníme referenciu premennej list z tohto objektu na tento objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Ideme testovať pravdivosť podmienky, i je 3. 3 nie je menšie ako 3, takže toto všetko preskakujeme a dostávame sa na návratovú hodnotu. Vraciame list. Hodnotou premennej list je referencia na tento objekt. Takže vraciame referenciu na tento posledný objekt. Máme pripravený return, to znamená, nebudeme potrebovať už tento frame, tak ho zničíme, ale tie objekty tu stále zostávajú. Vraciame sa na riadok 10, 10 vyberieme zo zásobníka. Takže táto funkcia nám vracia referenciu na tento objekt a ukladá to do premennej x. Hodnotou premennej x je momentálne referencia na ten prvý objekt, ale zmeníme to na referenciu na tento posledný objekt. A už nám zostáva iba riadok 11, kde si nájdeme premennú x, čo je táto premenná, a tam máme zistiť, čo je hodnota vlastnosti lif. Je to 14. Tu 14 vytlačíme do konzoly, takže log. A toto by malo byť posledné, čo napíšem. 14. Enter. Dúfam, že si môžete povedať spolu so mnou vakata. Majte sa.